Marinka moja, úprimnejšiu strasti prajem. Tvoja babička bola dobrá žena. Všetci sme mali veľmi radi. Nech jej Boh zažiči vesmí odpočnú. Tak, Marinka moja, Aničku si to uchoval veľmi rád, no. Však vieš, bola to dobrá žena. Pamätám si, už sme pamätí, no. Tak, ale teraz, keď je už na pravde Božej nezostáva na ničine, dúfa, tak bude sa, že sa skoro stretneme, no. Alebo, Marinka. Mami, už by bola dosť skoro, ale teraz to by ste lepšie. Bola by som radšej, keby si bola ešte so mnou. Pamätáš si? Piekli sme spolu medové koláče a pomáhala som ti v tvojej záhradke. Ale ty by si asi nechcel, aby som smutila však. Tak dobre, ja budem už plakať. Tak ale zase svižite kopatky za lieky, čo mám začať kradnúť? To na hlavu nohu stúpiť nemôžem. Žalúdek ma bolí a o krížu mŕtvy radšej ani hovoriť nebudem. Počuj to, no, táto bol v tej lekárni. No. A polku dôchodku som tam nechal. Však vieš, to boli tým sirupom. Však vieš, že tabletky neprehltnem. Pamatáš, jak som prehltal ten počkaj. Ja neutečem. Ale, no, však ma prišiel doktor. Vieš to hentá, mladá, od Sidonky, Vaškovie. Len červené. To je strašné, to predtým nemali pohreb a už to si v červené som drná. To je toto strašné, ty to máde, toto. Tak Dominika, dekorujeme a blahoželám. Aj k ďalším medailám, nech to vedie. Ďakujem. Vy ste výborní detkovci, že sa vydali. Chcem podporiť. To je Jakub. Nech sa páči. Ešte pohár. Ó, krásne. Kto berie? Dobre. Všetci si ho chyťte a budete mať spoločnú fotku. Potom. Ďakujem. Druhé miesto potvrdilo